Boris, ahoj. Včera bola dohrávka ligového kola. Výsledky nahrali, dá sa povedať, Slovanom do karát. Ako ty si videl tieto dva zápasy? Podľa toho, čo si sa dočítal alebo pozeral si v správach? Tak jedna vec je, čo komu náhra do karát, fakt je taký, že my sa musíme pozerať na seba a hlavne my sa musíme pozerať na to, aby sme zvládali naše zápasy a všetko ostatné si myslím, že je druhoradé. Takže OK, tie výsledky, tá remíza je vždycky, myslím si, že pre tie druhé mužstva výhodná, ale to nemá zmysel rozprávať o superoch. My sa musíme koncentrovať, my sa musíme zlepšovať. V podstate sme takisto teraz strátili Zlatý Moravce ďalšie 2 body a na sobotu musíme byť pripravení jednoducho na to, aby sme sa stále nepozerali na druhých, ale hlavne na svoj výkon, a ktorý musí byť lepšie ako posledný krát. V sobotu práve nastúpime proti MFK Ružomberok. Za ňou hraje teraz Palo Masaryk, ktorý dlhé roky obliekal dres Slovana, bol vlastne kanonierom Corgoň ligy v drese Slovana a teraz vyzerá to tak, že šlape na to, že sa chce stať kanonierom. Ako vidíš ty zápas proti Ružomberku a aj proti Palovi Masarykovi? Tak Palo dáva tomu zápasu možno trošku taký náboj, hej, ale ja si myslím, že nás čaká určite ťažký super, pretože sú v dobrom laufe. Posledné zápasy naozaj zozbierali veľa bodov a to, čo som spomenul na začiatku, Palo dá tomu nejaký ten punc, také nejaké rivality, dáva veľa golov, ja som rád, že sa mu darí a budem rád, keď sa mu nebude v sobotu dariť a potom sa mu znovu bude dariť, takže asi tak. Ešte otázočka nakoniec. Ktorí hráči sú pripravení nastúpiť, po prípade, ktorí sú vykartovaní, ktorí sú zranení? Tak čakáme ešte na rozhodnutie dnešnej disciplinárky. Máme tam v podstate hráčov Jirka Kladrubského v treste, Maťa Dobrodku v treste, Maja Hada v treste, máme zranenia, Radek Dosodil má problémy zdravotné po tom poslednom ligovom kole, takže dávame to nejaké dokopy, 11 nás bude, ale ja dúfam, že 11 vyberieme takých, ktorí budú zdraví a 100% odovzdajú výkon. Boris, ďakujem veľmi pekne.